успешен старт на 400 метров с препятствия при жените, втора серия. Най-добър резултат от участничките е представителката на Словения Агата Зупин с 55 секунди и 96 стоти. Отлично за момента се движи. Hlavne veľmi vďačná za toto možno, že som mohla štartovať. Ďakujeme aj trénerovi, že mi to umožnili a chcela som to naplno využiť a nazbierať aj predtým body. Ale taktiež som chcela aj zlepšiť svoj osobný rekord a zvýšiť tak šance na olympijské hry. Začiatok si myslím, že bol taký, ako som bežala v Ženeve. Tam som trošku potom zmenila ten rytmus, pretože sa ten vietor točil, ale záver som vládala. A snažila som sa to dobehnúť ešte v čo najlepšom čase, teda aj na poslednej prekážke som cítila trošku tú Litvančanku a snažila som sa ešte, aby ma neprebehla, ale to sa mi nepodarilo, ale aj tak napriek tomu mám nový osobný rekord a strašne sa teším aj s trénerkou. A ešte sme to až tak dopodrobne nepreberali, ale uvidíme po videoanalýze aj medzičasov. A potom uvidíme. A určite by som takýto čas brala, pretože je to zlepšenie či už môjho osobného rekordu alebo približenie sa k tej miestenkej olympijskej. A nevedela som predbehom, že vlastne ako bude fúkať vietrovo, celý deň sa tu točí. A čakala som aj jednu aj druhú možnosť, že buď pôjde s vetrom alebo doproti vetru, ale každopádne som chcela využiť túto šancu a bežať čo najlepšie. No a ten vietor teda pomohol nejako, točil sa presne tak, ako si potrebovala? Áno, ten prvý beh oni mali asi protiak, ale keď sme zakľakli my do blokov, tak ten vietor išiel s nami. Aj v rovinke išiel s tebou? To si už nepamätám.